Ukážeme vám, ako uvariť parížskú cibuľovú polievku. Polievku pripravíme pre 6 osôb, približne za 30 minút. Budeme potrebovať hovädzí vývar, španielskú cibuľu, pšeničnú múku, biele víno, maslo, nastrúhaný parmezán, tymián, jeden strúčik cesnaku, soľ, čierne korenie, trochu kajenského korenia, trochu olivového oleja a čerstvú bagetu. Najprv pokrájame cibuľu na tenké plátky a nasypeme ju do hrnca na rozpustené maslo. Keď cibuľa zhnedne, poprášime ju malým množstvom múky a potom podlejeme hovädzím vývarom. Polievku osolíme, okoreníme a pridáme trochu kajenského korenia. Otrháme lístky tymiánu a nadrobno ich nakrájame. Cesnak nakrájame na malé kúsky a oboje pridáme do polievky. Nastrúhame parmezán a približne polovicu premiešame s vínom. Zmes pridáme do vriacej vody a odstavíme hrniec zo sporáka. Polievku znovu dôkladne zamiešame, vlejeme do zapekacej misky a posypeme nastrúhaným parmezánom. Malé množstvo parmezánu, asi 10 gramov, si ponecháme v miske. Vložíme polievku do rúry, ktorú sme predhriali na 160 stupňov Celzia. Medzitým si pripravíme bagetu. Nakrájame ju na tenké plátky a jemne potrieme olivovým olejom. Potom ju posypeme zvyškom parmezánu. Položíme plátky bagety na plech na papier na pečenie a dáme ich do rúry. Zhruba za 5 minút budú bagety aj polievka hotové. Vyberieme ich z rúry. Servírujeme tak, že položíme bagetu vedľa taniera s polievkou alebo priamo do polievky. Prajeme veľa šťastia. Pre inšpiráciu, tipy, triky a recepty navštívte naše stránky.